Tak vážené milí, mám také typické slovenské meno, Juraj Kováč Tisovský. Som z Tisovca a som rozbiehač a holoritník, teda ex-holoritník. A sa cítim teraz ako v nejakom call centre. Dneska je špeciálny deň. Je to taká symbolika pre mňa, pretože dneska oslavujem svoje XT narodeniny. A podľa mňa to je kúsok pomýlené, pretože človek, keď má narodeniny, on by mal niečo dať tým ľuďom a nie niečo dostať. Takže táto moja prezentácia s touto témou, ako začať s holoritníkom, je taký darček. Možno nie veľmi chcený, ale tak máte to v tom balíku a nemôžete ho vrátiť, takže uvidíme, ako to dopadne. Dobre, celá myšlienka je, celá prezentácia moja je určená pre holoritníkov. Je tu nejaký holoritník? Holoritník je ten, ak máte nápad, ak máte peniaze, ak máte skúsenosti, ak máte spokojnosť, tak to nejako prežite tých mojich 17 minút. Ale ak nemáte žiadny nápad, ak máte minimum skúseností, ak ste zdravo nespokojní, tak toto je pre vás. Takže poďme na to. Prečo vôbec táto téma odo mňa? Sú také tri čísla. Prvá vec je, je tu veľmi inteligentné publikum, vidíme, hlavne na tej pravej strane, teda mojej. 80% ľudí má diagnózu KZP. Konečne zase piatok, alebo K, písmenko, písmenko, zase pondelok. A to je podľa nás strašné, pretože 80% ľudí chodí 40 hodín do týždňa do práce a prirodzene v nej neexceluje. Druhý dôvod je ten, že 2/3 našich detí, alebo študentov aktuálnych, budú pracovať v profesiách, ktoré dneska ešte neexistujú. Tretí dôvod, prečo treba vedieť začať s holoritníkom, je ten, poprosím vás, skúste sa usmejte. On to nie je žiadna nejaká ťažká veda, sa mi bude lepšie prezentovať. A takže sa aj predklonte, aby som vám dojím, že dobre rozpráva. Môžete? Dobre, vynikajúco. Tretí dôvod je ten, že 1/3 mladých nezamestnaných. Keď to všetko dáte dokopy, nemyslím tie sumy, lebo to nemá zmysel, ale tie veci dokopy, tak si poviete, že a to je môj taký nejaký sen, moja nejaká mantra, že tak ako má každý z vás asi plavecký kurz a vie plávať a neutopí sa, tak podľa mňa každý mal nejaký rozbiehacký kurz. Vedie rozbehnúť niečo, keď príde situácia, že mu nikto iný nedá prácu. Takže to sú dôvody, prečo táto téma. Fajn. Ako začať? Neviem, či sledujete HIMIM. V tejto časti Barney Stinson som povedal, že ako začať maratón, že proste je to jednoduché. Prvý krok je začať bežať a druhý krok neexistuje. Čiže ako začať? No proste nejak spolu začať. A ja keď som si túto prezentáciu pripravoval, už dávno, niekoľko mesiacov, dní, tak som hútal, že čo vám poviem, aby to bolo nejakým spôsobom užitočné, aby som vám dal nejaký návod, teda, že ako začať s holoritňou. A povedal som si, Juro, ty mne povedz nejaké také omáčky, ty mu ukáž nejaký konkrétny príklad. A tak som vlastne spravil experiment. Experiment ma napadol útorok večer, o 8:30. Moja priateľka prišla domov, som tom povedal, že mám na túto noc iné plány. A napadlo ma to, že ľudia na Facebooku lajkujú a šerujú všetky také tie quotes a nejaké pekné obrázky. A ja som dostal na nejaký svoj sviatok také tričko s tým Supermanom, nejakým motívom. Povedal som si, že ja spravím pre vás experiment nejakého projektu, ktorý rozbehnem útorok a do soboty sa postaví na nohy a bude proste fungovať. Aby som vám ukázal, že tie veci, čo rozprávam, že aj nejak spolu fungujú. Tak som si povedal, že spravím taký projekt, že QuoteShirt. A som nazval, že QuoteShirt.me. Že to znie tak globálne, tak startupovo úplne geniálne, že ten projekt rozbehnem. A moja prvá myšlienka bola taká, neviem, či to poznáte, tento motív, že ako vypadá úspech, teda a čo si ľudia teda myslia, že ako vypadá úspech a ako úspech súčasnosti je, že vpredu, zozadu. Že spravím také nejaké trička, dám to na Facebook, ľudia to budú kupovať, budem bohatý, slávny a dokážem všetkým trixákom vnitre, že to funguje. To bola prvá myšlienka, nakoniec to po nejakom dni skončilo takto, že mohli si ľudia kúpiť tričko, či už je to success, alebo som špeciálne pre priateľku vyvinul tričko hľadom parkovania, že ako ona vidí parkovania, ako ja vidím parkovania, pre študentov, ako vaša mamka vidí štúdium, ako skúsenosti vaše štúdium vypadá, pre naše futbalové mužstvo, ako skoruje Barcelona, ako skorujeme my, ak vôbec skorujeme. Takže ako prišiel taký nejaký experiment a do dnešného dňa som asi mám 10 objednávok na tie trička, plus som pomúkol jednej firme nejakú väčšiu sériu. Čiže útorok ma to napadlo, v stredu som
mal nejakú grafiku spravenú základnú, vo štvrtok som to spustil na Facebooku a dneska dnešného dňa sú už nejaké prvé objednávky. Tým chcem povedať, že začať niečo, keď máte hovoriť, je strašne jednoduché. Nie je to ľahké, ale je to úplne jednoduché. A mám tu nejaké tipy o tom, že ak nemáte žiadny nápad, tak existuje taký portál, volá sa, že Stumble Upon, a ten vám hádže náhodne, na základe dáte, že stumble, vlastne stumble znamená zakopnúť, ten vám hádže náhodne nejaké tipy z oblasti, ktorá vás zaujíma. Alebo si môžete spraviť ešte také niečo, skúste si napísať svoje top 10 problémov. Aké máte momentálne vy problémy? Nepíšte si nič, že vám to potom nadiktujem, čo si máte zapamätať. Hej, pohode, to mám, ja to mám napísané, takže to ja vám potom poviem. Napríklad, keď som bol na vysokej škole, nemal som sa čas učiť. Môj problém, nemám čas na učenie a ten obmedzený čas som venoval polku na zháňanie poznámok. Keby mi vtedy niekto ponúkol, že do náškovú službu poznámok, vieš, že by môj problém, bol by som ochotný tomu človeku zaplatiť. Čiže, ak si poviete, že nemáte žiadny nápad, skúste nejakým spôsobom zamyslieť, aké máte problémy a ako tie problémy otočiť do príležitostí. Po prípade skúste stamblovať. Na tom portáli klikať, zvoliť svoje témy a vlastne príde vám nejaké veci a skúste si, ja teraz keď nevidím, tak ja ani dobre nepočujem, ale skúste si nasadiť optiku rozbiehača, skúste na tie veci dívať spôsobom, že čo by som mohol rozbehnúť. Ja som včera bol na jednej konferencii, som celý deň stál na nohách a strašne ma boli nohy. A napadlo ma, že možno by bolo dobre mať nejaké také podrážky alebo nejaké vložky do topánok, ktoré by to nejako tlumili. Čiže proste dennodenné veci skúste otočiť problémy z príležitosti. Potom je dobré, keď si ten nápad chcete uchopiť. Ja keď som mal toto čudo, dal som to na Facebook a pýtal som sa ľudí, čo si o tom myslí. Nie, čo si o tom myslíte. Lebo keď sa spýtate človeka, čo si priateľu, čo si pani Ivka o tom mojom nápade myslí, tak Ivka nie, ale iní ľudia mi povedia tisíc dôvodov, prečo to bude fungovať. A keď sa spýtame, Ivka, dajte mi nejaké tipy, ako by to mohlo fungovať, tak Ivka mi povie, Juro, správ to napríklad pre študákov, ale správ to pre dievčatá, ale spravte pre tých a pre tých, pre tých. A takýto tip som dostal. Čiže moja druhá rada pre vás je, spravte taký, nie feedback, ale feed forward. Proste pýtajte sa ľudí o tipy, ako ten nápad vylepšiť. V tej fáze, keď ten nápad chcete uchopiť, a nesnažte sa ten nápad obmedziť, alebo ten váš projekt na nejaký lokálny, slovenský, tisovský projekt, ale máte to vlastne otvorené pre celý svet. A posledná vec, vy vlastne ten nápad nepotrebujete spustiť vo veľkom, vy musíte vlastne ten nápad otestovať, či bude vôbec fungovať. Čiže ja som išiel na Facebook, dal som tomu nejaký pekný grafický šat a otestoval som prototyp a zistil som, že to nejakým spôsobom ako tak funguje. Takže to sú nejaké typy triky k tomu, že ako začať s hlavou príťahov a také moje základné ponaučenia sú jednoduché. Prvé je také, že môj plán A bol úplne iný ako plán B a zistím teraz, že ani ten plán B nebude dobre fungovať a už mám aj plán C. Tie trička, tie, jak nazval som ich, že najprv to bolo, že quoteshirt.me a potom som hútal, že ten nápad, ten názov nie je až taký dobrý a rozmýšľal som, že ako to nazvať. Tak som to nazval, že tá základná koncepcia toho trička je aha. Viete, čo je aha moment? To moment, keď si poviete aha. Čiže ten trička má prinášať aha moment a vlastne celý ten projekt sa volá ahaho. Aho, aké má tričko. Takže už mám úplne plán C alebo plán D, čiže moje ponaučenie je také, ak niečo, vás niečo napadne, nejaký nápad, spýtajte sa na nejaký spôsob na tipy, ako ten nápad dá do kopy a potom počítajte s tým, že ten plán A vám nevinde a je to úplne normálne. A počítajte s tým, že prídu tie problémy a počítajte s tým, že ABCD má veľa písmen a môžete potom mať plán B, plán C, plán D a tak ďalej. Čiže to je moje ako prvé životné ponaučenie, ktoré vám chcem odozdať, že tá prvá myšlienka veľmi, veľmi ešte nevinde. Plán B, a teda ponaučenie druhé, je také, že svojím spôsobom ja som čakal, viete, že tie trička spustím, dám to na Facebook, pozvem tam všetkých svojich 1500 známych, čo tam mám, ale proste ľudí a že budem mať 100 objednávok a to vám potom poviem, že to je proste, to je úplne geniálny projekt a funguje to geniálne. Pred tých objednávok bolo 10. A to je také moje druhé ponaučenie, že bez práce nie sú koláče. Že ja som tomu projektu venoval 20 hodín svojho času od toho utorka do dnešného dňa a takú odozvu ten projekt má. Ten projekt je silný 20 hodín. Naopak, tom rozbehni sa, alebo proste tým témom, ktorým sa venujem, sa už venujem 8 rokov
A tie koláče sú kúsok iné, ktoré dostávam za to. Čiže taká nejaká druhá moja téma, druhé odporúčanie, že skúste si spraviť taký denný rozvojový návyk. Skúste si tú svoju tému uchopiť, čo vás zaujíma. Mňa strašne štvalo a strašne ma štve to, že je taký neužitý potenciál ľudí. A proste povedal som, že chcem s tým niečo spraviť. A začal som pred 8 rokmi. A každý deň som sa snažil tej téme nejak spôsobom venovať. Každý deň som sa snažil v tej téme niečo zisťovať a byť nie expert. A proste to bol môj denný rozvojový návyk. Pamätám sa ako dnes, keď som bol malý chlap, no, keď som bol mladík. Ja som nikdy nebol taký nejaký blondiák, americký futbal, čo hrával, bol najobľúbenejší v škole. A tak som začal chodiť do posilovne, aby som si nejakým spôsobom pomohol tak vnútorne. A pamätám sa, že keď začnete chalani, ak ste tu, ak začnete mesiac každý robiť kliky, a začnete 50 klikov denne, potom 100 klikov denne, ako myslím, nie naraz, tak vlastne do 3 mesiacov spravíte 100 klikov naraz, čo je možno pre vás, alebo pre nás mnohých, nepredstaviteľné. Čiže ak dáte denne rozvojový návyk do niečoho, tak tie koláče prídu. Ale taký nejaký rýchly úspech, ja si myslím, že na ten sa môže zabudnúť. Tretie ponaučenie, ako začať s holovriťou, to si veľa ľudí myslí. Včera som bol na tej akcii a prišla mi do také dievčatá, taká pani, taká slečna. A chcela, že ona je prváčka na žurnalistike a že chodí okolo stánku a robí si nejaké poznámky. Ja som povedal, že akože fajn a že prečo nerozbehne niečo vlastné. Ona, že čakala, na to musí mať veľa peňazí. A ja, že no a koľko peňazí? No, že veľa peňazí. Na čo ti budú? No ja neviem, ale veľa. Čiže pre nás si ľudia myslia, že keď sa ich pýtam, oni pravia, že to je taký mýtus, že ja musím mať veľa peňazí, neviem koľko a neviem na čo, ale je to taký, ako taká prekážka, že toto tam musí byť. A podľa mňa vy nepotrebujete peniaze, vy potrebujete prototyp. Vy potrebujete to tričko ukázať niekomu, tie trička ešte neexistujú, vy potrebujete mať prototyp taký, že aha, takto to bude vypadať, takto to funguje a mohol to otestovať. A keď to máte, potom prídu peniaze, ak to bude fungovať. Lebo dneska už každý druhý človek, čo má kúsok viacej peňazí, už ich chce niekde dávať niekomu na iné projekty. To je ponaučenie toto. A ďalšie, asi najdôležitejšie, že najťažšie na začiatku je začať vôbec. Skúste možno dnešný deň využiť takým spôsobom, že skúste si nasadiť tú optiku rozbiehača, ak teda ju nemáte, my holoritníci, a skúsiť povedať, že OK, budem tie prednášky počúvať, budem sa tým ľuďom stretávať a budem hľadať ten svoj nápad a už dneska začnem. Preto to je to najťažšie a zároveň to najjednoduchšie. No. Aha, ďalšia vec, toto ani tak veľmi dobre nevidno, ale toto vidno lepšie, poďte sa pozrieť. Ja nehovorím o podnikaní. Podľa mňa to je také veľmi sprofanované, že buď som zamestnanec, alebo som podnikateľ. A poviem to nejakým spôsobom blbosť, pretože ja som rozbiehač. A proste, či rozbehnem nejaký projekt v kontexte, že som SROčka, alebo že som freelancer, alebo som zamestnanec, to je proste jedno. Čiže skúste sa na seba dívať, skúste sa svoju optiku dať, že ja som rozbiehač a proste rozbieham nejaké projekty. A ako má grafik nejaké svoje portfólio, tak máte svoje portfólio projektov. Hej, ja vám proste založil som rozbehni sa, mám najlepší nápad. Toto nevidíte, sú tieto košielky. Ja mám aj na fotke, ale to je iná. Ja to som si dal špeciálne ušiť na toto podujatie. Čiže povedal som si, že mi sa také košielky páčia a chcem to proste rozbehnúť. Čiže to je môj tretí projekt. No, ešte to nemá názov. Potom mám taký projekt, že Medunica. To bude nový projekt, ktorý má pomôcť dať nejaké ľudské teplo medzi ľudí a rozbieham ho nejakým spôsobom. A potom ešte s jednou dievčinou rozbieham projekt Pinky, čo je proste niečo úplne iné. Ale myšlienka je taká, že nenechajte sa zviazať v mindsete, v postoji, že ja som zamestnanec, ja som mamička, ja som účtovníčka, ja som absolvent, ja som nezamestnaný. Nie, vy ste všetci, čo sedíme, my sme rozbiehači a mali sme niečo užitočné vytvoriť, niečo sa rozbehnúť a máme nejaké projekty. No a buď to bude fungovať, alebo nie. Hej, možno o chvíľku najlepší nápad prestane fungovať, košielky budú fungovať, možno nový projekt, aha, ho bude fungovať, možno nebude fungovať, ale to je proste jedno. Mám ten postoj rozbiehača a rozbieham nejaké veci. Dobre. No a taký ten môj záverečný odkaz je to, že ja keď som išiel sem, tak som si rozmýšľal nad tým, že čo vám mám povedať, aby vám to nejak spôsobom pomohlo, že ako by som mohol byť pre vás túto danú chvíľu užitočný. A podľa mňa každý človek niečo chce. Aj keď nič nechce, tak chce mať pokoj, hej, chce nič. Alebo chce mať istoty, alebo proste akékoľvek iné heslá. A podľa mňa skúste
To je moje také, ja osobne, to moje chcenie mám nastavené, že chcem byť užitočný. Keď sa ma pýtali ľudia, že čo chcem na svoje narodenie, tak poviem, že chcem byť so sebou spokojný, chcem proste niečo dávať. Čiže podľa mňa to chcenie byť užitočný, chcem niečo vytvoriť, dať nejakú hodnotu a normálne prijať protihodnotu, či sú to peniaze, alebo je to nejaký dojem, alebo čokoľvek, je celkom dobrý postoj, ktorý môžete si uchopiť a mne osobne umožňuje vytvárať nové projekty a takisto im pomáha urýchľovať tie projekty. Takéto chcenie byť užitočný, že proste čo by som mohol spraviť zaujímavé, užitočné, pomocné, čo by som mohol vám takto odozdať, tak to ma celkom nakopáva a urýchľuje tie veci dopredu. Čiže toto je môj taký asi záverečný odkaz, že ak si z toho odnesiete, z tohto môjho predstavenia len tú jednu vec, že namiesto toho, že chcem byť bezstarostný, chcem mať pokoj, chcem mať menší zadok, väčší predok, proste čokoľvek máte v hlavách, keď si to zastavíte s tým, že chcem byť užitočný, tak môžu sa začať diať divy, čo môžem svojim životným nejakým skúsenostným príkladom potvrdiť. A to je taký ten môj hlavný odkaz pre vás. No a ja myslím, že tam už ani žiadny slide nemám. Takže toto si môžete zapísať do noteskov, ak teda to je ten môj hlavný odkaz. A ak vám táto prezentácia nejakým spôsobom pomohla rozbehnúť sa, tak splnila svoj účel. No a ďakujem pekne za pozornosť.